spoločnosť GEU Slovensko, ktorá sídli v Nitrianskom priemyselnom parku, poprvýkrát usporiadala pre svojich zamestnancov deň otvorených dverí. Brány svojej prevádzky otvorila 8. júna 2019. Dnešný deň, to je prvýkrát v histórii spoločnosti GEU, kedy robíme deň otvorených dverí pre ľudí. A dnes tu na ľudí čaká okrem občerstvenia, čo bude cigánska, klobásky, aj ochutnávka gulášu. Tam vzadu už pripravujú ľudia guláš od skorého rána. Máme súťažné týmy a na výherný tým potom v súťaži teda čaká výhra. Ďalej pre detičky tu máme autička, virtuálnu realitu, skakacie hrady, šmykaly, trampolíny, koníky a prídu aj psi. Takže zábavy tu bude určite dosť. Naša firma je firma nemecká, sme rodinnou firmou a fungujeme tu v priemyselnom parku. Boli sme ako jedna z prvých firiem, ktorá tu postala výrobný závod. No a momentálne sme firma asi o veľkosti 500 ľudí, čiže stredne veľký zamestnávateľ v tomto regióne. Snažíme sa tu vytvárať, ako vidíte dneska, takú dobrú atmosféru a vzťah medzi ľuďmi a toho dôkazom je vlastne to, že organizujeme takéto akcie pre ľudí. Cieľom dnešného dňa je viac menej si to vypýtala situácia, lebo vždy sa venujeme väčšinou našim koncovým zákazníkom, robíme akcie na posilnenie vzťahu so zákazníkmi. No, mali sme pocit, že dlžíme aj našim zamestnancom, ktorí samozrejme sú to najpodstatnejší pre každú firmu, tak že im dlžíme trošku takúto rodinnú atmosféru, nielen aby sme sa stretali v takých pracovných vzťahoch, ale aby sme naozaj sa stretli aj konečne ten pekný slnečný deň a dali si možno trochu gulášu, porozprávali sa s nimi pri kofole, pri pive. No a dôležité je aj to, aby tí ľudia sa trošku si možno mali čas aj mimo práce sa stretnúť aj s rodinami a s deťmi a potužiť vzťahy. Firma GEU Slovensko sa zaoberá výrobou kovania do okien, okenného kovania a výrobou zámkov do dverí a dverových systémov. Od samého začiatku príde materiál, ktorý sa nabaluje nejakým spôsobom rôznymi operáciami, až nakoniec z toho vznikne kovanie, do toho kovania idú zámky, do toho zámkov idú prídavné zámky, až nakoniec to predávame zákazníkovi, ktorý to montuje do dverí a do okien. Momentálne sa nachádzame v showroome, teda vo vzorkovej miestnosti GEU Slovensko, kde máme predstavené vlastne celý sortiment vo väčšine to, čo predávame aj vyrábame. Tu na týchto paneloch je znázornené celobodové okenné kovanie, to je nosný vlastne sortiment našej výroby. Na tomto paneli je centrálny uzáver bežných okien, čiže plastových, drevených, ale aj hliníkových, kde sa nachádzajú jednotlivé diely, ktoré tu vyrábame, či už prevodovky, spodné uzávery, rohovníky, nožnice, zadné uzávery, ale aj panty. V týchto vzorkách sú predstavené dverové zámky, ktoré tiež z časti, alebo niektoré aj kompletne vyrábame v tomto závode. Sú tu rôzne zámky, či už na manuálne ovládanie, alebo automaticky uzamykané zámky. Viac menej sú to celobodové zámky, ktoré sa používajú na vchodové dvere pre rodinné domy. Na týchto dverách je odprezentovaný dverový koncept, ktorý pozostáva z viacbodového zámku bezpečnostného, čítačky otlačkov prstov, motorického ovládania a riadiacej jednotky. Čiže potiahnutím prsta cez čítačku vieme otvoriť dvere. Ako dlho pracujete v tejto firme a prečo ste sa rozhodli pracovať práve v tejto firme? Tento rok je to už druhý rok, maj to bolo. A začal som tu pracovať, lebo našiel si tú lásku v Nitre a zdalo sa mi to byť ako dobrý krok ísť sem ako do výroby, zoznámiť sa s tým a našiel tu perfektný kolektív, ktorým radosť je spolupracovať. Ste aj víťazmi dnešnej súťaže o najlepší guláš. Čomu pripisujete tento úspech? Tak to vám neviem povedať. Ako my sme si mysleli, že budeme poslední, lebo kvázi sme mali problémy na začiatku, takže teoreticky taký tajný receptík, hej, že varím vám doma gulašík a ľúbim ho dochucovať kadejakým špecialitami. A však gula sa nedá pokaziť, takže. Ako dlho pracujete v tejto firme a čo sa vám tu najviac páči? Pracujem tu 2 mesiace a páči sa mi tu pracovné prostredie a kolektív. Čo hovoríte na dnešný deň otvorených dverí? Som prekvapená, že toto nie je až taká veľká firma a pritom to dokázali takto dobre zorganizovať. Ja som spokojná. Mne sa tu páči všetko. Sice som toho ešte moc nevyskúšala, ale ľúbi sa mi tu tak či tak. Dlho pracujete v tejto firme? Rok a pol. Páči sa vám tu? Čo sa vám tu najviac páči v tejto firme? Celkom sa mi tu páči. Tu dobrý kolektív. Aj práca. A čo hovoríte na dnešný deň otvorených dverí?
pekné, hlavne pre deti to bolo najkrajšie. Ku mamke? Je to super. Čo sa vám páčilo na dnešnom neotvorenej dveri? Určite všetko. Samozrejme. Našim zamestnancom sme odkázali, že sme veľmi radi, že u nás pracujú, že im chceme poďakovať za skvelú prácu, ktorú odvádzajú, no a samozrejme niekedy je to ťažšie, lebo tej práce je veľa a snažíme sa, aby sme vedeli vybalancovať aj viac v jednu prevádzku, no ale teda hlavné je to, že aby vedeli, že si ich vážime a že počítame s nimi do budúcna.